Čaute, vítam vás z nového videa. Ja sa nachádzam na Floride v Preslanoch. No, my tomu voláme Florida. Tu máte... Tam už sú nejaké autá. Sú to aj jasne, že rybári. Lovia ryby a... nejaká tetka. Dobre? Takže tu máte teda. Ohnisko až pekačky, a to je fakt pekné. A tuto, čo je okolo nás, to, no, rastie cez, ten hrašok. A ďalej máte tu aj, keď si chcete založiť oheň, máte tu aj poradnú palicu. A všetko iné. Ešte tu sú, ale prosím vás, nevyhadzujte odpadky tu. Tam bola, ktoré sú. Dobre. Ja idem. A toto mám nejaké... To čo je what the fuck? To sa daj sadnúť to... Ja som tu ešte... To žaby. Ja som tu teraz išiel. Takto, tady to. Úplne labilné. Vidíte, toto som zhodnul ja. To je úplne labilné. Foto. Tu máš ohnisko. Nikdy inde nerob ďalšie, to neviem čo. A ohnisko, toto je ohnisko. Diváci, napíšte do komentára, či máme toto ohnisko zobrať, alebo hinta ohnisko. Je tu... Toto neviem, čo je. A teraz už budem končiť. Čaute a dávajte lajky, odbery, komentáre. Čau.